Bola raz jedna dolina plačúca, doslova revúca. Slzy v nej tvorili rieky, lebo pokladnica zývala prázdnotou a miestni sa trápili otázkou, čo bude s našim gymnáziom. Má jeho sláva skončiť v zabudnutí? Ľudia dobrí zišli sa z celého sveta, aby túto otázku vyriešili. Prišli páni z Prešporku i Bystrice a pomoc prišla aj z ďalekého Bruselu. Eurogroše sa kotúľali Muránskou planinou, župan si vyhrnul rukávy a na mieste gymnázia akoby sa zázrak stal, keď inovatívny kultúrny priestor vyrastal. Aj Richtár Buchta si išiel oči vyočiť a umelci si išli nohy dolámať, aby tu mohli koncertovať, obrázky povystavovať, či múdro sa pozhovárať. A rozprávky zďaleka nebol koniec. Toto je len začiatok príbehu, ktorý píše Litera. Litera, pointa vášho výletu.